Ale ja nie som taký úderný ako ty, vážené veličenstvo, ako sa dnes máme. Máme sa výborne. Akorát nám tady chybí takový malý neposledný chlapeček, nevím, kam mi utekl. A na kým? Ani? Ani? Neviděli jste ho někdo? Vidím, že niekto nelení a hneď sa týka prvej príležitosti. Môžeš počkať, Rajže. Dlho. Ešte sa prihlás. Kto si? Tam je Drapiš. Aha. Vyzerá tak potemne. To nie je tá správna partia. To nie je akože farbou pleti, lebo je tam tma, preto potemne, že? To je ako krížnik Potemky, ne? Potemky, áno, tak sa troška zhrube poslal. Lebo on bol čierno-bielý ten film, tak preto bol Potemky. Áno. Tam je tma, to je čierna, tam nie je iba tá biela, iba tá čierna. Taký kudol tma. No ešte sa pýtaj ďalej, prepáčte. Takže od bratov Čechov. A skadiaľ? Solomovce. To je hlavný mesto. To vieme, kde to je. Ja som radšej tišie, moravskí kamaráti sú takí. Z Moravy? Ja by som sa spýtal, že či ste si vaše veličenstvo robili kostým sami? Som spálne víkend, takže hej. Sama, akorát za šaty mu pomohla známa Švadlena. Švadlenka je po slovensky. Švadlena, akože tá, čo robí, tá, čo šije. Robí odevy, tá, čo švadle. Švadlena, však Švadlena z R. Jaj, švadlena gitaristka. Tak, Švadlena. To je krepový papier. Tomu sa hovorí blizelín a akože sa to používa na svadby a takého veci. To si pamätaj, to má rada na svadby. A ako sa to volá ešte raz, nech vie? Blizelín. Tak, áno. Budeš vedieť. Však ty si to máš pamätať, ne my. No, a tak ešte ťa poprosíme za požiť vám pre fotografov ešte raz a veľmi pekne ďakujeme. Viete, také šupinaté. Prešli by sme k ďalšej súťažnej... súťažiacej, máme. Súťažiacej? 4. No, nie. 4. Aha, áno. Ty súťažiaci? Joj, pardon. Áno. Pán Samo Eisner ako Pyramid Head zo Silent Hill. Akože, nemohol som si nevšimnúť, že máš tak jemne zlomený meč na konci toho usmrcovania. To byť asi tým kartónom. Jaj, takto! Ja, že niekto mal trocha tvrdšie vnútornosti ako obvykle. Chápem. Ale myslím, že tu na toho mladého... Ale to je navigačné, to máš pod vodou, môžeš navigovať. Chápeš? Mori krve, Ale myslím, že na mladého môže sa hodiť povedať, že by vyzeralo dobre aj vo vreci. Je to taká jemná vec. Svojím spôsobom je vo vreci. Čiže keď si ho kúpite, svojím spôsobom kúpite vo vreci. Akurát nie je mačka, ale je vo vreci. Chápete? Sa mi ľúbia tie trubičky, hadičky a ten má taký industriálny look. No, povedz nám niečo o svojom cosplayi a... Nemôžeš dať dole pyramídu. Daj dole pyramídu. Čo ty vieš? Čo ty vieš, že musí nahľadať nohavičky. Ako to robil ešte, akože tú pyramídu. Ja som počul, že tangači sú celkom dobrá čapica. Teda tak na zimu, že ti ochráni niektoré časti tej hlavy a vlastne nie. Na to za človek ešte šiltovku, je to fajn. Drajže, ja to nerobím. Tak, mám kamarát. Pomáhal ti niekto s cosplayom nejakým spôsobom, to bol vložený nejaký sociálny prvok, že si sa skamarátila s niekým, alebo tak? Nie, to som si robil úplne sám a nápad som mal vlastne tak, že som videl film, zaľúbilo sa mi to a zrazu som proste dostal nápad, že by to bolo dobre urobiť pyramídu. Dobrý nápad. Takže zabíjaš čas tým, že si robíš takéto srandy na seba a sem tam niekoho asi aj zamorduješ. Či? Samozrejme. No, vidíte tu krásny príklad sociopata a vrahovna. Niektoré...
Friendly A vraho. to je určite od farby tej ruky, však. Áno, to sú temperky, Kohinoor. Tak to je zle na To je reklama, to je odpad, to je, ne? To je trošku zle na pokožku, ale však ty to zistíš. Dobre. Ďakujeme veľmi pekne za pozvy pre našich fotografov. Ja som ti to... Keď budeš močeť na červeno, tak naštív lekára. Tak to sú temperky. OK. Tak ostane sa preč. Myslím sa teba. Hej? Aby si nezavadzal. Foťak. Jo. Prejdeme tentokrát k súťažiacej Tak, s poradovým číslom 5. tak. To není ona. Ale môžete za ňu hlasovať. No poď, Robko, poď, povedz. Dobrý deň. Takže,